Matej, dneska výhra 3-0, dal si góla, takže pro útočníka asi skvělý zápas. Tak samozrejme, skvelý pre celé mužstvo. Sme v ťažkej fáze prípravy, ale myslím, že sa cítime všetci fajn a sme radi, že sme ho zvládli. Tešíš sa už do Rakouska, kde by to mělo být víc herní, že skončila taká ta nejtěžší část přípravy? A tak samozrejme, ono, ani to nebolo zle. Každý to musí absolvovať a myslím si, že popri tej tvrdej práci sme to aj užili a samozrejme, sme futbalisti, tak chceme hrať futbal, takže sa na to tešíme. Ty si dneska nastoupil z křídla, nahoře byl Honza Kliment a ta spolupráce celkem fungovala? A myslím si, že hej, s Klimičom nám to celkom šlo. Sem tam sme si vymenili ten post a hralo sa mi s ním fajn. Tak Marku, poslední přípravný zápas, ten domácí je za námi, porazili jsme Táborsko 3-0, jaké je tvoje hodnocení? Tak posledný zápas uzatvoril tu prípravu pred tým sústredení. Myslím si, že naplnil ten zápas naše očakávanie, to čo sme chceli. Chceli sme vidieť všetky hráčov ešte na ihrisku v aktuálnej forme, v akom sú stave, v tom zaťažení, ktorom máme. Takže myslím si, že malo to svoju kvalitu, malo to svoju tvár na tom ihrisku. To nejak vypadalo v prvom polčase, trošičku viac šanci, menej gólov, respektíve žiadny gól, ale myslím si, že sme sa tam dostávali, vytvorili sme si zaujímavé príležitosti. V druhom polčase sa to ešte viac otvorilo a myslím si, že tie príležitosti, ktoré kuci si vytvorili, zvládli a vyslali taký dobrý. Bylo znát trochu, že přece jenom končí ten kondiční blok, že kluci měli třeba trošku těžký nohy ještě? Tak môže to byť, môžeme to aj tomu pripísať. Na druhú stranu dokázali supera prehrať, dokázali si vytvoriť zaujímavé situácie i v tej predfinálnej fáze, kedy sme ich nedotiahli, i v tej 16, kedy sme mali 100% gólové príležitosti. Takže splnilo to, čo sme očakávali od prípravného zápasu, zaujímavý super so zaujímavým systémom, ktorý nás môže čakať v európskych pohároch, takže ten zápas nám ukázal dobré veci.